Skutočne veríte tomu, že keď sa Kristus na kríži modlil, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia, tak Boh odpustil? Ste naozaj presvedčení, že keď kameňovali Štefana a on povedal, Pane, nezapočítaj im tento hriech, tak Boh celému davu odpustil hriechy? Ak áno, tak je možné odpustenie hriechov aj bez pokánia. Netreba žiadne znovuzrodenie, teda obrátenie svojej mysle. Stačí, ak sa niekto na vysokej duchovnej úrovni za nás pomodlí a začneme s čistým listom. Ak tomu veríte, tak vás musím sklamať. Nie, Boh im hriechy neodpustil. Ba práve naopak, samotný Kristus vraví, že príde na nich súd za všetku spravodlivú krv, ktorú preliali. Čítame o tom u Matúša v 23. kapitole od 34. po 35. verš. Preto hľa, ja posielam k vám prorokov a múdrych a učených v zákone a niektorých z nich zabijete a ukrižujete a niektorých z nich zbičujete vo svojich synagógach a budete ich prenasledovať z mesta do mesta, aby prišla na vás všetka krv spravodlivá vylievaná na zemi. Od krvi spravodlivého Ábela až po krv Zachariáša, syna Barachiášovho, ktorého ste zavraždili medzi chrámom a oltárom. Preto nemôžeme povedať, že ak sa budeme modliť za ľudí, ktorí zabíjajú, kradnú či inak porušujú Boží zákon, tak to zníme ich hriech a všetko bude v poriadku. Naviac, bolo by to vôbec spravodlivé? Odpustiť hriechy, za ktoré ľudia nechcú činiť pokánie a teda odpúšťať na silu. Pevne verím tomu, že sa zhodneme na tom, že Boh neodpúšťa hriech len preto, lebo sa niekto za nás pomodlil. Je to potreba osobného pokánia. Aký je teda význam Kristových či Štefanových slov? Obaja týmito slovami ukázali, že netúžia po pomste za to, čo s nimi ľudia urobili. My v zjavení čítame opačný príklad. Ako duše spod oltára volajú po pomste, po odplate za svoju násilnú smrť, očakávajú spravodlivosť. Lenže oni nepreklínajú. Oni nezvolávajú okamžitý súd, ale kričia k Bohu. A Boh im nehovorí, nechajte to tak, už je to za vami, už je to minulosť. Namiesto toho hovorí, aby počkali. Než sa naplní počet ďalších, čo majú zomrieť a potom príde súd. Súd je teda nevyhnutný a on príde. Mimochodom, ak vás zaujíma výklad tohoto textu zo zjavenia, tak video nájdete dolu v popise. Súd je neodmysliteľnou, nevyhnutnou súčasťou budúcich udalostí. Kristus a Štefan to nechávajú na Boha, v jeho réžii. Apoštol Pavol podporuje tento ich postoj a vraví, aby sme ho nasledovali, keď píše u Rimanoch v 12. kapitole v 19. verši: Nepomstite sa, milovaní, ale ponechajte to hnevu Božiemu, lebo je napísané: Mne patrí pomsta, ja odplatím, hovorí Pán. Ak teda ukrivdený človek preklína, či zvoláva okamžitý súd na toho, kto mu ublížil, tak poprvé je to prejav nedôvery v Božiu odplatu, v Božiu spravodlivosť a po druhé je to dobývanie sa tej Božej spravodlivosti a branie veci do vlastných rúk. Ale viera v Božiu spravodlivosť nás práve k tomu privádza, aby sme dôverovali v Boží súd na konci vekov a nechali na Pána Boha, kedy a ako bude súdiť, a neprivolávali jeho súd už teraz na túto zem. Ale človek bez viery sám začína brať spravodlivosť do svojich rúk a dobíjať sa pravdy. A nečaká na Boha, kedy sa Pán Boh rozhodne nastoliť spravodlivosť. No kresťan má čakať do konca. Naviac, priatelia, nezabúdajme na príbeh apoštola Pavla, ktorý prenasledoval a zabíjal kresťanov. No ak by sa kresťania modlili, preklínali ho a zvolávali na neho Božie súdy a tie by prišli, Pavol by zomrel a nemal by možnosť sa obrátiť. Cirkev by tak prišla o jedného z najväčších misionárov a teológov všetkých čias. Avšak v Starom zákone nachádzame celé texty, žalmy, ktoré sú kliatbami. A tak povstáva otázka, prečo by sme ich nemohli používať aj my?
Čo nám tu Michal táraš? Že zosielanie Božích súdov na našich nepriateľov je prejavom nevery. Či si nečítal starozákonné prekliatia z úst zbožných bohabojných mužov? No, v prvom rade treba povedať, že tieto texty, rovnako ako text Zjavenia, boli adresované Bohu a nie nepriateľom. Tieto kliatby boli modlitbami, výkrikmi, boli piesňami Božieho ľudu. Neboli to žiadne magické zariekavadla. Pozrime sa na niektoré z nich. Tak napríklad u proroka Jeremiáša v 11. kapitole v 20. verši čítame: Ale Hospodin zástupov je spravodlivý sudca, ktorý skúša ľadviny i srdce. Nech uvidím tvoju pomstu na nich, lebo tebe som zjavil a zveril svoju pravotu. Jeremiáš píše o ľuďoch, ktorí ho chceli zabiť. Prosí Boha, aby ho pomstil. Jeremiáš teda odovzdáva svoj prípad Bohu. On síce neprosí o odpustenie ich hriechov a dokonca vraví, že chce byť svedkom toho, ako ho Boh pomstí, ale jeho slová smerujú ako výkriky k Bohu a nie ako pohanské prekliatia k jeho nepriateľom. Pozrime sa na ďalší biblický text, ktorý sa nachádza v Žalmoch. Je to 137. žalm, kde budem čítať 8. a 9. verš. Céro Babylona, ty, ktorá máš byť spustošená, blahoslavený ten, kto ti odplatí to, čo si nám urobila zlého. Blahoslavený ten, kto pochytí a rozrazí tvoje deti o skalu. Opäť je to ďalšie volanie k Bohu, aby konal. Tento žalm je piesňou, ktorá sa spievala Bohu a nie Babylončanom. Pozrime sa na posledný dnešný text, a to je 69. žalm, kde budem čítať 25. a 26. verš. Vylej na nich svoj prúdký hnev a nech ich dostihne páľa tvojho hnevu. Ich príbytok nech je pustý a nech nie je nikoho, kto býval v ich stánoch. Všetky tieto texty, či už v Novom zákone, či už v Starom zákone, boli očakávaním spravodlivosti zo strany Boha. A my si z nich môžeme zobrať nasledovné 4 poučenia. To prvé je, spravodlivosť bude jednoznačne nastolená. Keď vidíme krutosť okolo nás, či v našom vlastnom živote, majme na pamäti, toto ešte nie je koniec. Zasadne súd a spravodlivý Boh odplatí každému. Nič z toho, čo sa udialo, či deje, nebude zabudnutým. Po druhé, pomsta v živote kresťana nemá svoje miesto. Rovnako ani zvolávanie Božích súdov na našich nepriateľov. Ak túžime po spravodlivosti, tak máme volať k Bohu ako duše spod oltára, ako žalmisti, no nemáme preklínať ľudí. Po tretie, volanie k Bohu po nastolení spravodlivosti nie je hriechom. Niekto sa dokáže ľahšie preniesť cez všetku tú krutosť a krivdu, ktorú má pred očami a ktorú mu ľudia robia, no a iný potrebuje so svojím krížom bolesťou prísť k Bohu. A tak rovnako ako žalmisti ho zložiť pri Božích nohách. No a po štvrté, modlitba, nezapočíta im tento hriech, nie je garanciou, že Boh automaticky vytrie hriechy, ale je to prosba, ktorá ukazuje, že v srdci mučeníka nie je nenávisť, ale odpustenie. Nikto sa do neba automaticky nedostane. Ja som v dnešnom zamyslení použil text zo Zjavenia, kde volajú duše spod oltára. Ak vás zaujíma podrobnejšie tento text a jeho výklad, tak si pozrite video s názvom Otvorenie 5. a 6. pečate. Nájdete ho jednak vedľa mňa a taktiež jednak aj dolu v popise pod videom. Taktiež, priatelia, napíšte do komentára svoj pohľad na túto tému. Možno svoju modlitbu, skúsenosť. Ako to prežívate? Ja verím, že nielen skrze moje slova, ale aj skrze tie vaše môžu mať iné požehnanie. A ja vám i sebe zo srdca prajem, aby nám dal Boh do srdca odpustenie. Oslobodil nás od démonov zlosti a nenávisti, a ak máme na pleciach bremeno krivdy, nech s ním prichádzame k Bohu a nie k tým, ktorí nám ublížili.